Pre mňa je veľmi dôležité, aby si zvládol urobiť tie jednoduché linky. Vôbec sa neboj, si dávať odstupy, pozri sa tamto, ako si robil to isté. Jedna čiara, druhá čiara a spojíš to, bracho. Takže ideme s tou tmavo-žltou dole. Budeme to dávať len do tej strany, alebo to chceš aj šikmo dole. Tak dajme iba do tej, bude to jednoduché. Keď chceš, môžeš si jednoducho pomôcť. Takže dáš si skiny, aby si to zase nevyprášil. Spravíš si pomocnú čiaru. A teraz vlastne túto linku by si mal presunúť sem, hej, tu robíš také pomocné čiary. Takto, teraz si to vlastne len spojíš. A máš 3 deka. Môžeš ísť tuto na Ačko, na tú ďalšiu časť. Tuto presne spravíš linku, pomocné čiary, ktoré som ti ukázal teraz. Tak, viacej. Pozri. Teraz si spravil takúto čiaru, keď to porovnáš s týmto 3Dčkom, tak si len tu. No tuto nesmie ísť cez druhé, tuto to skryje to písmenko, to 3Dčko, ale tu dole to písmeno predsa ti pokračuje. Takto. Druhú časť Ačka máš. Takže ideme na R-ko. Čiara rovná, to je prvá vec. Áno. Zakladaj si na tých detailoch. Keď si začal striekať tu a potiahol si to až sem, mal by si to mať naozaj len potadiaľto, jo? Tu by to nemalo byť. Na to Ečko kádro. Enko mi ukáž. Tá čiara by mala byť rovnaká všade. Keď si nevieš dať rády, brácho, tak máš, pozri sa, krásnu mieru jednotky, máš jeden sprej a ešte má zhruba nejak takto. Takže potatiaľ to by si to mal mať nastrekané a takisto všetky ostatné čiary budú také isté dlhé. A ty zoberieš túto čiaru a prenesieš ju sem do tohto bodu a máš hotové 3D, kámo. Poďme Enko ešte urobiť. Vôbec sa neboj, si dávať odstupy, pozri sa tamto, Enko si robil to isté. Prvá čiara rovná, druhá už ide do... Čo sa týka vzdialenosti, tak je to celkom fajn, ešte by som to možno tam hore trošku upravil. Eli, padaj. Môžeš to spojiť až po tento bod. Tak, krása. Zober si to drievko, hukni si bodku jednu, máš presne naznačené, kam to máš vyťahnuť. Tu máš druhý spojovací bod, tak si vyťahni tú bodku aj tak. Kľudne si tam môžeš takto pomáhať pri stene. Máš to krásne vyťahnuté, to znamená jedna čiara, druhá čiara a spojíš to, bracho. Jedno. V takom istom uhle, ako je ten vrch šípky, to spojíš. Výborne. Tak. Teraz sa pozri. Toto ti ide takto, toto ti ide takto. Detaily, na ktoré musíš dávať bacha. A keď ti to ide tak aj toto by si mal natiahnuť zhruba tak šikmejšie. Yes! Výborne. To tak si to len naznačíš rukou, že ideš tak a ideš vedľa a strekneš. Ideme teraz vyplňať 3D. Keď sa na to pozrieš z diaľky, už to začína mať nejaké kontúry, už to začína mať celkom pekný tvar. Pre mňa je veľmi dôležité, aby si zvládol urobiť tie jednoduché linky. Kľudne si pomáhaj tými pomocnými čiarami. Veľmi dôležité je povedať, že máš